Že dnes bolo o čom, že sme vás obohatili a že bude o čom aj zajtra o 6:15 sme tu. Pekný deň. Krásny deň. Musíš to cítit. Jako tluk od srdce. Vo víre tanca Baby nebude sedět v koutě. prežije nezabudnutelnú letnú lásku. Hriešny tanec. V sobotu o 20:40 na Jojke. Klapkárt šetrí peniaze. Teraz Klapkárt, dyňa červená, kilo len za 69 centov, uhorka šalátová, kus len za 44 centov a farmárske kurča, kilo len za 2,95. Tesco. Už ste to počuli? Terno šupakúpa. Rajomlieko trvanlivé polotučné za 69 centov, Jana olej slnečnicový za 1,59 € a Tuc Bake Rolls rôzne druhy za 59 centov. Terno. Boľavé či opuchnuté nohy a krčové žily? Detralex so silou 5 mikronizovaných flavonoidov zlepší zdravie žíl a odľahčí od boľavých opuchnutých nôh. Vráťte nohám ľahkosť. Navštívte lekára alebo si v lekárni pýtajte liek Detralex. Cíťte sa nezastaviteľný. To sú naozaj skvelé zľavy, akým sa nič nevyrovná. V Coop Jednote teraz kúpite slovenskú kuraciu šunku len za 59 centov, mletý mäsový prípravok na grille za 3,79 a čoko piškóty za skvelú cenu 99 centov. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. S telefónmi zo série Samsung Galaxy A so super displejom si naplno užijete slnečné dni aj filmové večery. A ak máte u nás viac služieb, vďaka Magenta 1 môžete získať aj streamovacie služby ako benefit. Telekom. Hrám sa tu na podnikateľa. Poď, povedz niečo. Tak im povedz niečo biznisové. Stíš svoju ukecanú myseľ žuvačkou Orbit. Too good. V Lidli vždy ušetríte, pretože má každý deň nízke ceny. Už teraz napríklad vybrané zmrzliny a nanuky už od €1,59. Od piatka vybrané fľaškové alebo plechovkové pivá Argus so zľavou 4+2 zadarmo z Lidl Plus. A iba v piatok kuracie prsné rezne od 3,75 za kilogram pri kúpe od 2 kilogramov. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl, každý deň majstrovské ceny. V živote stojíte pred rôznymi voľbami. Ale ak sa chcete dostať k novému autu, ideálnou voľbou je využiť našu akčnú ponuku Drive 130 a získať modely Fabia, Scala a Kamiq s cenovým zvýhodnením až do 3 000 €, nadúpanou výbavou a výhodným financovaním. Navštívte nás ešte dnes na našich predajných miestach a získajte limitovanú edíciu Drive 130. Škoda. Akčná ponuka Drive 130 platí aj pre modely Karoq a Octavia. Dôvod, prečo znova dokáže urobiť stojku? No predsa Second Hand súprava od teba. Nakupuj módu z druhej ruky za úžasné ceny. Chceš to? Kúp si to na Vinted. Aha, pozri! Tak z tohto vyrastie smrek. Je toľko zaujímavých vecí okolo nás, ktoré môžeme s Brumíkom objavovať. Nadýchané jemné pečivo s čokoládovou náplňou. Brumík, kúsok zvedavosti. Futbal a Lidl sú tu pre všetkých. Preto už teraz kajzerka cereálna iba 11 centov za kus pri kúpe 4+2 zadarmo z Lidl Plus. Paradajky strapcové lacnejšie až o 60%, len 99 centov za kilogram. A od štvrtka slovenský karfiol so zľavou 46% iba €1,39 za kus.
Lidl, majster nízkych cien a národný sponzor majstrovstiev Európy hráčov do 21 rokov. Schudnúť a udržať si hmotnosť môže byť náročné. Možno máte pocit, že vám v tom niečo bráni, ale nie je to vaša chyba. Biologická rezistencia je prirodzený spôsob, akým sa vaše telo bráni pred stratou hmotnosti. Môže spôsobovať zvýšený hlad, pocit nenasýtenia a zmeny metabolizmu. Niekedy vaše telo potrebuje pomoc. Dopriať si to, po čom túžite, je teraz oveľa jednoduchšie. S parádnou pôžičkou až do 40 000 eur máte o starosť menej. Pretože u nás po 2 rokoch splácania už žiadne úroky neplatíte. Želáte si veľa rokov bez úrokov? Rajfkujte! Čo to bude dnes? Mám tu niečo pre každého. Kúp napríklad telefón OnePlus s vysokým kontrastom pre ostré momentky alebo reproduktor JBL pre zábavu s kvalitným zvukom. Čo do polnoci objednáš? Ráno v Alza boxe máš. Alza SK. Slovensko. Ak vás neprekvapí divoká voda, určite vás prekvapí voda v podzemí. Chôdza vo vzduchu. A hviezdy nad hlavou. Alebo posteľ v prírode. A ak vás neprekvapí táto panoráma, tak vás určite prekvapí, že vám to hovorím ja. Slovensko prekvapí. Chceš viac? V balíku Premium sleduješ všetko bez reklamy. Nemôžete vy prísť na Slovensko dourážať celý národ prirovnaní k banánovým republikám. Já cítím v sobě slovenskou krev, možná víc než kdejaký Slovák. Nezasahujte do slovenských záležitostí, neurážate slovenský národ, nechajte nás vybrať si vlastnú cestu. My chceme robiť politiku na všetky 4 svetové strany. Tak si vybojujte ten boj proti korupci a my vás nějak poučovat nebudeme. My bychom vás neradi Slováci ztratili. Európa od A po Z s Adamom Zavřelom. Dnes o 20:10 na JOJ24. Kinopremiéra o priateľstve. Musíte poraziť Erkola. Dobre, tak porazíme Erkola. Túžite potom rovnako silno ako ja. A pravom letnom dobrodružstve. Ty a ja dokážeme hocičo. Luka. V piatok o 20:40 na Jojke. Ona je Kanaďanka a má problém. Budeš deportovaná. Deportovaná? On je Američan. To snad nie. Prosím vás, čo je? A je jej východisko. Budeme sa brať. My sa... Budeme brať. Povedali ste o svojej láske rodičom. Bude to prekvapenie. Kde bude to prekvapenie? Na Aliaške. Na Aliaške. Romantická komédia. Je to moja snúbenica. Čo hovoríš? Idem sa ženiť. Budeme sa s Margaret brať. Teraz pusu. O hre na lásku, ktorá je zložitejšia. Kde je Andrewova spálňa? Bude spať spolu s tebou. Ako sa zdalo. Pokúsim sa ti nájsť prsia. Sandra Bullock. Preboha, čo to je? A Ryan Reynolds. Je ráno. Návrh. Dnes o 20:40 na Jojke. Pre politikov je to téma, na ktorej sa zbierajú body a potom je tu aj iný pohľad. Pozveme vás na akcie, kde sa o utečencoch dozviete aj niečo iné. Sledujte dnes noviny o 12:00 na Jojke. Keď ti život zhorkne. Sázavský pivovar je rodinná značka, brácha. Ja to dedictví nechci. Ale chceš. Ako najlepšie pivo. Vaše paní chce podat žádost o rozvod. Začni podnikať. Ten pivovar byl vaše společné dítě, takže jediný, kdo ho může zachránit, jste vy. Rodinný komediálny seriál. Tohle je hudba budoucnosti. To bude dlouhý příběh. Horký svet. Už čoskoro na Jojke. Na mňa si sám.